Tak asi pred pol rokom sa mi dostala do rúk kniha, ktorá sa volá Len jedna jar. Ako už názov napovedá, príbeh sa odohrával počas krátkej jary v roku 1968. Je to rok, ktorý bol významným milníkom pre dejiny Československa a odohrával sa teda zhruba časom rozmedzi okolo 3 mesiacov. Autorom tejto knihy je istý Anton Baláš. Neviem, o tomto spisovateľovi som nepočul doteraz a je to vlastne prvá kniha, ktorú som od neho prečítal. V podstate hrdinami tohto príbehu sú 4 študenti. Istý Štefan Jašík, ktorý nedávno dokončil filmovú réžiu a snaží sa teda uchytiť v práci. Chodí so svojou priateľkou, ktorá je nádejná herečka a taktiež sa snaží za každú cenu presadiť. Potom je tu študentka, istá ruské dievča, ktoré má veľmi dobré kontakty a dobrú pozíciu, pretože jej otec je diplomát vo vysokých kruhoch, takže dá sa povedať, že školu má viac menej istú. Potom tu máme študenta Daniela, ktorý študuje filozofiu marxizmu, leninizmu. A ešte je tu istý novinár Paul Hazard, ktorý v podstate monitoruje pre rakúsku televíziu udalosti, ktoré prebiehajú v tomto roku 1968. A ďalšia taká postava je istá Anita, ktorá emigrovala spolu s rodičmi tesne po vojne do Francúzska a teraz pod vplyvom akosi uvoľnenia sa znovu vracia do Československa. Príbeh v podstate opisuje činnosť týchto študentov, ako vlastne prežívali túto jar, ako sa snažili ovplyvniť ďalší chod dejín, ako verili tomu, že naozaj môžu ovplyvniť tieto udalosti a posunúť krajinu k lepšiemu. Môžeme povedať, že táto kniha je písaná beletristicky, ale istým spôsobom zaznamenala udalosti formou nejakého dokumentu. Čiže máme tu ako keby kombinované dielo, aj beletria, aj dokument. Toto je istým spôsobom na škodu, pretože niekedy ako keby sám autor si nevedel vybrať, ktorým smerom má vyraziť, či tým dokumentárnym alebo tým beletristickým. Myslím si, že môžeme to do istej miery prirovnať ku Kunderovmu Neznesiteľná ľahkosť bytia, ale práve ako keby tá ľahkosť bytia chýba tejto knihe. Myslím si, že je napísaná zaujímavo, ale dalo sa z toho vyťažiť viacej tým, že autor občas naozaj ako keby zabudal na príbeh a viacej sa snaží dokumentovať samotné dejiny, samotné udalosti, ktoré prebiehali. Postavy sú inak celkom zaujímavé. V popredí je už spomínaný Štefan Jašík, režisér, a takisto Aneta, ktorá je ako keby múzou ostatných študentov a snažia sa o ňu ako keby bojovať a istým spôsobom sa pred ňou predvádzať. Samotný príbeh je v podstate jednoduchý, ani nejaké iné bočné línie nevplyvajú na dej. Ide v podstate o to, aby každý z týchto študentov nejakým spôsobom ovplyvnil udalosti a snažil sa zanechať nejakú stopu. Takže takýmto spôsobom by som opísal túto knihu. Mne sa osobne páčila, ale myslím si, že dalo sa z nej vyťažiť aj viacej.